Práve sa nachádzam na ďalšom vodnom diele. Lepšie povedané, toto je už iba bývalé vodné dielo, ako som predtým avizoval. A je to vodné dielo na Bielej Desnej. Konkrétne pretrhnutá priehrada, ktorá sa pretrhla pred viac ako 100 rokmi, presne pred 108 rokmi, v roku 1916. V roku 1916 sa pretrhla počas prvej svetovej vojny. Bola postavená z hodou okolností nejakou takouto iróniou osudu ako protipovodňová, pretože táto malá riečka spôsobovala povodne v údolí obce Desná, tak sa postavila táto hradza ako protipovodňová a nevydržala ani prvé napustenie. Začala sa stavať v roku 1914. Počas vojny sa začala napúšťať a počas jej prvého napustenia v roku 1916 sa pretrhla. Ono to, že sa začína trhať alebo presakovať, už bolo vidieť vlastne pracovníkmi tejto priehrady skôr. Oni sa aj pokúšali vypustiť, ale nebolo to úplne možné a aj keby sa im to podarilo, tak od pozorovania vlastne toho prvého priesaku až po pretrhnutie hrádze, teraz stojím vlastne na druhej strane tej hrádze, až po jej pretrhnutie trvalo asi tak hodinu. Za hodinu od pozorovania prvého priesaku sa tá hrádza pretrhla a toho času to bola najväčšia priehradná katastrofa v Európe. Niektoré zdroje tvrdia, že 63 obetí, niektoré, že až 65. Každopádne to bolo veľmi veľa. Táto priehrada samozrejme bohužiaľ o svoje prvenstvo v tejto štatistike prišla, ale je to aj tak niečo, čo určite stojí za zliadnutie, za spomenutie si. Je to také zaujímavé miesto. Je samozrejme nemožné prísť sem z úcty k obeti povedať, že je to úžasné, ale je to vlastne pripomienka toho, ako mrzko sa ľudia pomýlili. Z dobrého účelu vznikla takáto katastrofa. A mnohí si asi kladete otázku, že prečo vznikla. No tak akože ja, čo som zisťoval, pretože mňa táto priehrada už pár rokov fascinuje a som rád, že ju konečne môžem vidieť na vlastné oči, tak je to vplyvom rôznych faktorov. Hlavná vec je geologické podložie. Je tu nestabilné podložie a keď sa tu postavila takáto ťažká sypaná hrádza, tak jednoducho tá váha hrádze a tá váha vody spôsobila, že tá hrádza začala klesať a praskať. Okrem toho je tu aj zlá konštrukcia. Táto šúpatková väža bola umiestnená v strede, z vrchu sú schodíky, ktoré vlastne skáďa sa dalo dostať do tej väže z vrcholu hrádze. Tá hrádza zmizla, odplavila ju voda a schodíky, vlastne ten mostík tam zostal a sama tá šupatková väža s prietokovým kanálom, ktorým sa riadil prietok vody, nemali byť postavené takýmto spôsobom. Tá väža mala byť pred hrádzou, nie v hrádzi, aj tá šupatková, vlastne ten prietokový kanál je postavený na vystúženom podloží z drevených kolov, tam sú zabíjane drevené koly a zvyšok hrádze nie, zvyšok je postavený na rovnom, vlastne na holej zemi. Takže zvyšok hrádze sa dal, tento kus, táto časť tohto pritokového kanálu nie a to spôsobilo vlastne sadanie hrádze všade inde len tu nie a jej trhliny. A táďal toto vlastne cez to najhrubšie miesto začala pretekať voda a do hodiny strhla celú túto hrádzu. Celá hrádza, alebo celá priehrada sa vyprázdnila behom ďalšej hodiny. Odhaduje sa, že tu bolo okolo 250 000 metrov kubických vody. Nebola úplne napustená, mala ešte väčšiu kapacitu. Paradoxne sa napustila počas povodní, takže tie povodne zachytila tá hrádza. Povodne zachytila, ale nevydržala to a potom sa pretrhla pri jej prvom napúšťaní. 250 000 metrov kubických, to je 250 000 tón vody, sa zlialo dolu týmto údolím. Vyšlapal som si ho celé, je to pomerne strmé údolie, takže tá voda nabrala na energii a ešte horšie na tom bolo, že tu boli stromy a píla.
vodu. Takže všetky tie strhnuté stromy ešte viac vlastne znásobili účinok tej veľkej katastrofy. Teraz je to už technická pamiatka. Na priehradu sa chodia pozerať turisti, tak ako ja. Je to už 108 rokov, čo sa stalo táto katastrofa. Ale toto si proste pripomenúť treba. Je to svojím spôsobom úžasné miesto.